No, dobrý deň. Ako som vám slúbil, urobíme záverečný fight s Gebulou. Takže urobíme si na to tým, ktorý by to aj porazil. Takže tento tým, ja som si už urobil predtým, by to mohol poraziť. Takže ideme... Prepáčte, že bolo mi treba zakážať. No, ideme záverečný fight Moon, mesiac. Bude tu hlava. Dáme si tú spýtku. Tak ideme skúsiť. Potom vám ešte ukážem, koho má dokopy Battlecat zhliadnutí. A prepáčte mi za to video, čo som dal omylom do shortu. Tak sa zhodnotíme celú moju youtuberskú kariéru, keď to porazíme. Dúfam, že to bude celkom rýchlo, lebo sa mi ako nechce čakať. Tak to vypadá tá hlava, je celkom silná a mohol by som mu teraz poraziť dnes. Budem rád, mám tu surfristu, do toho budem investovať a vyzerá zatiaľ, že to nejako rýchlo ideme poraziť. Tieto speed-upy, do toho bude možno aj nejaké tie catchpody dávať a pôjdeme do série, vlastne do druhej. A to budete mať potom zase ďalšie videá a vám povieme, čo by sme si ešte vlastne spravili, kým pôjdeme začať hrať tú druhú sériu. Takže ja vám to hneď teraz poviem, čo by sme si spravili. Surfristu by sme si dali na 10. Musí byť 100 na 10. Lebo aby sme ho mali silného, tak mi ho tam bude treba. Tak zatiaľ tu nemám nič dobre, bo ja vravím, ja som to vtedy porazal zuberko toto. A teraz to porážam bez, ako vidíte. Tak je to celkom zložité. Ešte mi tu príde do toho klokan s gorilou. Čo je mega ťažké. No, už umreli, tak mi tu... No dobre, teraz by som toto mohol by sme už dať nejaký ten knockback. By som bol šťastný. A snažím sa to nepokaziť, lebo ako youtuberská kariéra je celkom smutné, keby som proste tak easy level nedal. No. Som zvedavý, ako sa mi vlastne bude dariť v druhej sérke. Porazíme ho alebo nie. Napíšte do komentu predtým, ako buď umreme, alebo neumreme. No, nemáme tu titkoša. Tak, to už porazíme, vravím. No, Banban bude ťažšie, aj speedko to dá dobre. Proste to rozdrtíme. A už je potom. Tak budeme mať viac aj času, potom si povysvetlíme, čo a ako. No, tak vyzerá, že sme tu bejsku. No, ideme. Má 99 000 životov. No a je po nej. Takže Viktori vyhrali sme iba 43 000. No, stopníme si to. No, dobre. No, dobre, čo sme dostali. Takže ideme na to, sa na to pozrieť. Vlastne bol by som šťastný, keby sme proste moc toho, ja to ani nestiam čítať. No. Dobre, ideme, už máme dve sérky. Už by sme tu mohli mať aj legendárne levely. Proste máme tu aj toto, takže už budeme mať legendárne. Tu už budeme mať zombíkov, tých sa budeme pohrávať. No, ale ideme na druhú sériu. Dostaneme Valkyru. No, zlatý tiket, to sa mi páči. No, XP, to sa hodí. Prepáčte, mi to vyhádže, no. Som aj zachrypnutý, tak prepáčte mi, ak to nejako skasím. Proste ešte by som začal vylepšovať tieto tu superky. A ešte, keďže môžeme už ísť viac ako nad level. Prepáčte, tak ešte nemôžeme. Maximálka môže byť 10. Máme level 10, viac už nemôžeme. No, takže ja si budem ešte surfera, tak to boho mám v týme, ho aj budem mávať. No, ideme si skúsiť otvoriť tie 3 tikety. Gamma, toto mi doniesol, som šťastný, konečne. A level 3 a už vypadá takhle. Takže čo doniesol nám 2 cat, bude 750 €. Ale, dobre, mám tu tohto tu, to je
taký ako keby. No, tu si ho môžem prevlieknúť. Ale tu mám ešte aj no. A tu máme už nastavenie týchto domov. Budeme získavať pierka z legendárnych levelov. A potom si urobíme, áno, presne tuto. Budeme to dostávať, vám ukážem potom aj z akých levelov sú. Ja som sa na veľký dostal, dobre, dáme ho. Máme tu presa... A, prepáčte, už môžeme ísť normálne na Sound and the Kind. Takže... Ja idem porobiť tie hlavné veci. Dostal som 20 foodov. Budeme znova šetriť... O, 50, prepáčte. Znova šetriť na toto a ideme si ich otvoriť, no. Máme tu... A hej, už aj tento sa nám asi otvorí. No, toto ja obrov nemám až sakra, takže ja skúsim otvoriť z tohto. Dúfam, že bude padne najslabšia oberka, aká tu je. Padlo na... No, padla nám táto šamanket. Dúfam, že nejaká uberka, prosím. No, nepadla. Padla nám matadorket. Teraz dúfame. Zasa to nie je uberka, ja to viem, už počte to si. Ale toto sa mi zdá, že ešte nemáme. Tak, ale no. Ideme do chladničky. Si to vlastne pozrieť. No, prepáčte, to nie je chladnička, prepáčte. Tu máme chladničku a tu si dáme všetko, čo máme. Takže tohto nemáme zatiaľ, takže ja si ho tu dám. Hip-hop kit. Zatiaľ ešte používať nebudeme. Sa mi zdá, že túto už mám, ja sa iba uistím, dobre. No, nedám si ho tu a túto Matador Kit, sa mi zdá, že som to mega otvoril. No, počkaj, nová mačka. Počkajte. Use. Ne, tu už mám, nie, tu už mám, prepáčte. Takže tu už môžem predať, dostanem toľko to, dobre, ďaká. A teraz môžem vlastne toho surfristu vylepšiť. Takže tu si... Tak mi chýbajú. A ešte by som potom aj motorovú pilu. To ešte nevieme, bo ja aj do iných budem. A teraz sa chodíme po... No ešte vám ukážem v tých Legend Stagekách, čo budeme dostávať. Teraz je tam taký event, títo malí bohovia sú, alebo neviem, kto to je. Dobre. Dobre, ukážem vám, tu sú vlastne také, čo budem porazať. Ale... Nás zaujíma toto. Tu bude, si presne neviem čo, aj na konci dostanete 30 catspúdov a to je vlastne všetko. Ale z toho budete dostávať pierka ako kedy. A to vám pôjde túto do gama totálne. A tuto si za to môžete vylepšiť túto base. Tu si môžete aj potom pokupovať. A tak ideme sa pozrieť, ako to vyzerá s mojou youtubeskou kariérou. Takže moje videá si môžete takto pozrieť, ako majú dokopy zhľadnúť. Takto si to popozerajte. A ešte by som k tomu chcel povedať, že mám jeden zahraničný odber, čo je pre mňa moc. A zistil som, že toto shortko má najviac zhľadnutí zo všetko. Ako, toto má 9, bo je to ako video. Aj prvé video, čo bolo zo starého battle, je toto. Má to 42 zhliadnutí. Takže ja by som ešte, vám na to, tu sa vám už aj nové dáva, tak ja by som, toto bude 7 má čas a začneme dakedy s druhou, možno by sme aj teraz začali. A mám jeden zahraničný odber a ostatné sú slovenské odbery. A tak podporte ma lajkom, odberom. Ako nemusíte to pozerať, aj dajte mi iba odber, prosím. Snažíme sa získať teraz tých 20 odberov, tak. Ešte vám ukážem niečo také. No, dovidenia. Vítam u nového videa.